Ja vás zdravím. Moje meno je teda William Kaňanský, som z firmy Kulstránky a moja prednáška o SEO bude taký míš-máš. Ja som to nazval, že SEO vychytávky v Drupal 8, ale v podstate akože bude to asi niečo o SEO, niečo o Drupale, niečo o Drupale 8, potom možno nejaké moje názory na nejaké veci. Pridám tam asi aj niečo z toho SEA také, čo sa Drupalu netýka, alebo vlastne týka len z tej webovej stránky. Takže vlastne my robíme nejaké také stredne náročné weby na Drupale. Snažíme sa už teraz robiť aj také náročnejšie alebo také stredne náročné. Stredne náročný zákazník ale môže byť aj nejaký importer, ktorý má nejaký produkt, hej, a nejaké návštevnosti tam nemusia byť nejaké mega veľké. Ja robím viac menej v poslednom čase už hlavne to SEO. Drupalu som sa venoval v minulosti a tak viem, ako funguje a vlastne to je asi dôvod, prečo ho chcem používať. Mám rád jeho koncept, dá sa to tak povedať. Robím v podstate aj audity na iných systémoch, to znamená, že mám pocit, že viem to porovnať a stále sa snažím pri tom Drupale byť práve z toho dôvodu, že tam ma z toho dosť často bolí hlava, keď robím audit na iných systémoch. Ale je teda pravda, že ani v Drupale to nerobí asi každý nejako ideálne a každý ani nemá možno také smerovanie. Takže asi toľko o mne a o tej prednáške. A že o čom asi tak budem hovoriť, tak ja mám rád schému org a rich snippety, takže budem hovoriť čiastočne o tom. Myslím si, že s Drupalom to veľmi súvisí, pretože z môjho pohľadu ako keby schéma org bola vytvorená z toho konceptu, ktorý má Drupal, čo znamená, že sú tam nejaké typy, ktoré majú nejaké fieldy, ktoré majú nejakú štruktúru a Drupal je práve na to ideálny vytvárať rôzne štruktúry na rôzne typy. Hej. Ukážem vám aj nejakú SEO analýzu kľúčových slov, ktorá v podstate s týmto tiež nejakým spôsobom súvisí. Takisto by som do toho chcel zakonštruovať nejaké veci, ktoré vidím na tých Drupaloch, že sú ponastavované, nejsú ponastavované, fungujú, nefungujú. Keď robím, povedzme, nejaký audit nejakého Drupalu alebo niečo prevezmeme, tak neviem, do akej miery kto z vás vlastne tieto veci ovláda. Teraz pred prednáškou som si vymyslel takú vec, že ja neviem presne odhadnúť, aké sú vedomosti publika. To znamená, že ak by vás to nudilo, tak si kľudne takto láhnite, ja to zbadám a viem, že to môžem urýchliť. V podstate dotknem sa asi aj nastavenia tých metatagov, ako sa v Drupal 8 rieši sitemap. Možno som nepovedal, že robíme už v podstate len na Drupal 8 projekty. To znamená, že nejakým spôsobom bojujeme s nejakými vecami, ktoré tam viac menej fungujú alebo nefungujú, ktoré ešte je treba dotiahnuť, tak niečo musíme v podstate aj po svojej ceste robiť. Dotknem sa aj Page Speed Insight, možno to poznáte, že Google vlastne vymyslel tú vec, že aby sa tá stránka načítavala tak rýchlo alebo rýchlejšie a tlačí developerov k tomu, aby to riešili. Niečo poviem asi aj o obrázkoch, súboroch, už si ani nepamätám, čo som si tam k tomu napísal. A migrovali sme aj nejaký WordPress na Drupal 8, není to nejaký mega web, ale v podstate robili sme nad tým predtým SEO, aj teraz ďalej robíme SEO. Takže bude tam možno vidieť na tej krivke, že hlavne teda nestratili sme návštevnosť. Ja sa strašne často stretávam s tým, že keď sa redesignujú weby, tak sa stráca návštevnosť v podstate v poslednom čase na tých SEO fórach alebo na tých marketingových sa na to strašne sťažujú ľudia, proste, že prešiel som na nový systém a teraz, alebo prešiel som na novú verziu nejakého redakčného systému, prerobil som si web a celé sa mi to zbúralo, proste z toho organiku mi tam nič nechodí. Takže V prvom rade neviem, kto z vás ako ovláda, čo to je vlastne tá schéma org a čo sú to tie rich snippety.
Myslím, že v ďalšom slajde tam to bude aj vysvetlené. Neviem, kto z vás asi vie, že čo je tá schéma org. Môžete dať ruky hore? Takže prejdem asi najprv do toho slajdu. Schéma org je v podstate nejaká knižnica, ktorú vyvinuli vyhľadávače na to, aby sa nejakým spôsobom štrukturoval obsah. Hej. Máme nejakú web stránku a vyhľadávač by chcel vedieť, že čo na tej web stránke je čo, čo znamená, že chcel by vedieť, čo na tej web stránke je content, čo je jej nadpis a ak vlastne sa to štruktúruje podľa tých vlastných schém, ktoré oni majú, hovorí sa tomu typy, tak vlastne je tam nejaký type, ako vidíte v tom zdrojovom kóde, že schéma question je napríklad nejaký type. Hej. Ak robím, ja napríklad dosť často na weboch používam FAQ. Výhoda FAQ je taká, že vlastne keď používate FAQ, tak vlastne môžete ho rozširovať z nejakého formulára na tom webe, že ľudia do toho formulára píšu nejaké otázky, vy potom po pol roku alebo po roku tie otázky v jednom balíku pošlete klientovi, on vám napíše odpoveď a máte v podstate nejaký obsah na web. Hej? Samozrejme, že z toho vytriedite a tak podobne. Takže mám rád proste FAQ a schéma napríklad má type, že question a v tom type je potom natypované, že čo tam má byť. Hej? A tu vidíte, že napríklad type question má aj nejakú odpoveď, okrem obyčajného textu. A prakticky, keď vyhľadávač príde na túto stránku, tak nemusí vlastne, ja neviem, jak by som to povedal, nemusí sa domnievať, že čo je tam, ale v podstate vy mu to dáte vedieť. Hej. Ďalšia vec, ktorá je úplne tam na vrchu, to som nasimuloval, že je môj web, hej. Ale v podstate to tam takto nemám, nemusíte to hľadať. Tak vlastne, čo je najväčšou výhodou tej schémy org, alebo z čoho majú developeri pocit, že je to najsúper, čo chceme používať, je práve to, že sa vám objavia nejaké oranžové hviezdičky vo vyhľadávaní a zvýšite tým spôsobom mieru prekliku. Jednoducho, ja to tiež robím tak, že ak mám v nejakom vyhľadávaní nejakú stránku na dosť dobrej pozícii a objavia sa tam tieto hviezdičky, tak dá sa povedať, že úplne nahrubo sa dá povedať, že aj o 20-30% sa môže zvýšiť miera priekliku. To znamená, že tí ľudia viacej na to klikajú, zaujme ich to a robia to skutočne. Kto poznáte Google konzolu a kto ju používate, tak tam vo filtrovaní tej analýzy výsledkov vyhľadávania sa dá pozrieť, sa dá odfiltrovať s týmito výsledkami štrukturovanými a bez. A je tam vidieť, že miera prekliku sa tam veľmi, veľmi mení, keď vlastne sa tie výsledky zobrazujú s tými štrukturovanými údajmi. Takže skutočne, že není to zbytočné, je to fajn. Ak sa tam nezobrazia tie hviezdičky a zobrazujú sa tam iba tie ostatné údaje, tu je napríklad, že price a potom aggregate rating alebo rating sú vlastne tie hodnotenia, tak dá sa tam pridávať ešte kopec ďalšieho. V zásade ale v tom vyhľadávaní ten aggregate rating naozaj robí najviac zvyšuje tú mieru prekliku. Hej. Potom na tej zadnej strane, v tej zadnej časti toho monitora, ja tam skoro nedovidím, sú vlastne vymenované také najčastejšie typy, alebo neviem, či to nie sú náhodou tie základné. Ono je to tak, že tie typy sú nejaké základné a od nich sa potom odvodzujú ďalšie a ďalšie na tej schéme org, vlastne na tej knižnici, ktoré si môžete vyberať. Tak môj osobný názor je, že ak v dnešnej dobe tvoríte web, tak častokrát ľudia majú problém s tým, že čo na tú stránku dám, hej, že vlastne mám nejakú stránku napríklad organizácie
a že vlastne čo by presne na tej stránke malo byť, hej? Čo znamená, že ak si nájdete ten type v tej schéme org, tak zistíte presné odporúčania, čo by na tej stránke malo byť. A či už vlastne vy použijete tú schému org ako takú, či si to natypujete alebo nie, tak v prvom rade akože je pre vás veľmi, veľmi vzácna informácia to, že máte naštrukturované niektoré typy. Hej. Naštrukturované typy nie sú len napríklad že organizácie, ale sú tam aj typy napríklad z niektorých inzercií. Hej. Môžete si tam nájsť, máte napríklad nejakého klienta, ktorý chce nejakú inzerciu out, hej. A teraz príde k nejakému problému v rámci toho, že čo tam teda bude, aké fieldy, hej, akože môžete to z neho zťažka dostávať, alebo možno, že on tam natypuje nejaké veci, ktoré nie sú až také aktuálne. V podstate na schéme org si môžete nájsť type a tam si môžete nájsť, že aké fieldy tam použiť. Máte tam určite aj nejaké povinné, nejaké nepovinné. Z môjho pohľadu sú toto naozaj skutočne dôležité informácie a otagovať to s tými schéma značkami je ďalší level. Takže keď sa vrátim naspäť, tak v podstate, keď v Drupale nainštalujete štandardný profil, tak všetko to, čo vám ten štandardný profil vytvorí, máte otagované týmito schéma značkami. A tam si treba vlastne dať pozor na to, že ak vytvárate vlastné content typy, tak tie nie sú otagované. Tie si treba vytvoriť sám. Tak ako som ja vlastne vytvoril, alebo tak ako sme my tam natypovali to question, tak si to musíte natypovať. Ono to v podstate nie je zložité. Jedna stránka veci je, že sa to robí cez UI a dá sa to robiť aj cez Configuration Management. Toto je v podstate len taká ukážka, že vlastne, aby ste vedeli, že keď si štandardný profil nainštalujete, tak napríklad v tých artikloch alebo aj v tých basic page, to už máte natypované. To znamená, že vytvárať vlastné content typy len tak, z môjho pohľadu napríklad není úplne ideálne, pretože nevyužijete tento potenciál, ktorý tam je. Ak to teda samozrejme, že má zmysel, tak akože má zmysel si to naštudovať a potom to urobiť vlastnou cestou. No a s týmto veľmi súvisí z môjho SEO pohľadu SEO analýza kľúčových slov. Je to vec, ktorá v podstate s Drupalom súvisí len okrajovo, ale aby sme pochopili nejaký kontext ďalších vecí, tak som sa rozhodol vám to ukázať. Neviem, či sa mi to načíta, ale ten základ tam v podstate je na tom obrázku. SEO analýza kľúčových slov v podstate má nejaký progres. Hej? Ľudia stále vymýšľajú lepšie veci. A v Čechách sa táto SEO analýza robí skutočne podľa môjho názoru veľmi dobrým spôsobom. Čo znamená, že mám nejaký veľký balík kľúčových slov, ktoré vlastne obsahujú nejaké long taily. Čo znamená, že máte nejaké kľúčové slovo, ktoré napríklad obsahujú aj tri slova. Ako vidíte tam hore, úradný preklad do angličtiny. Hej? A teraz ten človek, ktorý vlastne zadáva ten dopyt, hovoríme tomu dopyt, alebo to kľúčové slovo, každé to slovo z nejakého dôvodu tam dal. Hej? Toto je analýza kľúčových slov pre moju sestru, ktorú som jej robil zadarmo, preto ju môžem všade prezentovať. A zaoberá sa prekladami a tlmočením, čo znamená, že to, že tam je preklad, je celkom logické. Hej? Sú tam ale ďalšie slova, ako úradný a do angličtiny, a tie majú pre toho hľadajúceho svoj zmysel. On vie presne, prečo tam dal, že úradný, a vie, prečo do angličtiny. A takáto analýza kľúčových slov sa v podstate zaoberá tým, že tieto longtaily rozobere a potom hľadá, ako som tam aj napísal, že pomocou kľúčových slov na Google
sa snažíme nájsť skupiny najhľadanejších tém. V podstate slovo úradný si môžete zameniť za slovo technický, za slovo text, za rôzne iné slova, ktoré majú nejaký spoločný svoj zmysel. A ten zmysel sa zaobalí do nejakej, hovorme tomu, kategórie. A slovo do angličtiny v tomto prípade má celkom dosť logiku, pretože moja sestra prekladá len do angličtiny a z angličtiny. Takže tam sa dá analyzovať len to, že kto tam zadal do angličtiny, koľko ľudí tam zadalo do angličtiny, koľko z angličtiny a koľko vôbec pomenulo angličtinu. A slovo preklad sa ešte dá zameniť za slovo tlmočenie. A tým pádom vlastne nám vzniknú takéto kategórie, v ktorých vlastne my zistíme, ako rozmýšľajú tí ľudia, ktorí niečo hľadajú. Podľa toho, ako oni rozmýšľajú, my vieme potom napríklad vytvoriť web alebo nastaviť jeho architektúru. Hej? Ešte som k tomu nepovedal toľko, že vlastne takáto analýza, táto konkrétne analýza kľúčových slov sa nerobí z kľúčových slov, ktoré tí ľudia hľadajú, ktorí sa dostali na tú stránku, ale ktorí hľadajú vo všeobecnosti na Slovensku preklady a tlmočenie. Hej? Čo znamená, že my týmto pádom zanalyzujeme, čo ľudia, akým spôsobom by sa ľudia mali dostávať na ten web, z toho vzniknú nejaké kategórie a podľa tých kategórií vieme, že akými témami sa tí ľudia zaoberajú a podľa toho môžeme vytvoriť web. Hej? A teraz vlastne toto dosť často v klasickom procese robí nejaký UX-ák, hej? Že nejaký SEO špecialista mu vytvorí takúto analýzu a ten UX-ák z tejto analýzy vytvára architektúru webu, akože nastaví nejaké menu, kategórie a tak ďalej. A preto som si tuto napísal také tri veci, že ako nám môže takáto analýza pomôcť, môže nám pomôcť v tej architektúre, ale môže nám pomôcť napríklad aj v tom, že môže nám táto analýza práve určiť tie content typy, preto som to do toho zašroboval, lebo vlastne z tejto analýzy vidíme, že či my na tom webe použijeme napríklad nejaké články, blogy, alebo či tam máme dať nejaké FAQ, alebo či je dôležité dať tam nejaký cenník, hej? Podnikateľský subjekt, napríklad to prvé, to je vlastne to, že či tí ľudia hľadajú živnostníka, hľadajú agentúru, SROčku, alebo nejakého freelancera, alebo proste nejakého študenta, hej? Takže podľa tohoto vieme natypovať aj tie content typy. Je tam potom také, že modifikátor, a ten modifikátor to sú v podstate často hľadané veci na internete, hej? Ako si viete predstaviť, že napríklad zadá niekto, že na internete sa často zadáva, že wiki, alebo fórum, alebo skúsenosti, referencie. Častokrát je taká množina slov, s ktorými sa často kombinuje vyhľadávanie. A to sú modifikátory vyhľadávania, ktoré primárne nesúvisia s touto témou, ale súvisia so strašne veľa hľadanými na webe. No a ja dlhodobým skúmaním som zistil, že v modifikátori sa v podstate nachádza dosť často práve ten content type, že vlastne, ak tam niekto dá referencia, skúsenosť, alebo fórum, blog, wiki, hej, tak v podstate ten človek očakáva nejaký formát toho výsledku na tej stránke, hej. On si chce prečítať prakticky ten type, čo znamená, že v podstate toto nám môže dvakrát pomôcť, hej. V prvom rade nám to môže pomôcť tým, že vidíme tie témy a podľa toho môžeme nastaviť tie typy a druhýkrát nám to môže pomôcť podľa toho modifikátora, ktorý to už konkrétne v niektorých prípadoch hovorí. Ďalšia vec, ktorá tam je to posledné, že môžeme týmto zistiť aj dôležité atribúty, akoby firmy, fieldy, hej. Že vlastne z takejto analýzy a z takýchto tém my môžeme napríklad aj pri produktoch zistiť, že či ľudia častokrát hľadajú farbu, veľkosť alebo nejaké iné atribúty a vlastne, že ktoré atribúty použiť. Alebo potom
Potom v podstate v metatagoch, keď dynamicky vieme nastaviť nejaké veci, tak môžeme tie atribúty nastaviť napríklad do titlu stránky, čo znamená, že už sa to užívateľovi zobrazí v tom vyhľadávacom snippete. Tomu sa hovorí, že snippet, to, čo sa vám zobrazí vo výsledku vyhľadávania ohľadom tej konkrétnej nejakej stránky. A v tom snippete sa práve ten title zobrazuje. Hej? To znamená, že ak vy do toho titlu nacpete nejaké atribúty toho produktu, ako si môžete napríklad predstaviť, že máte stránku, že preklad a tam dáte potom, že pomlčka, že do angličtiny čiarka, alebo že angličtina čiarka slovenčina, hej, tak to sú nejaké atribúty v podstate toho k tomu preklad, hej. A ak máte nejaký produkt, tak tieto atribúty môžete ťahať v podstate z toho produktu dynamicky, v čom ja teda vidím veľkú výhodu a veľkú výhodu toho Drupalu. Ja to robím napríklad pri jednom e-shope s váhami. Váhy v podstate sa kupujú tak, že niekto hľadá vo vyhľadávaní, že do akej váživosti sú, alebo teda akú majú maximálnu váhu. Hej? A vzhľadom k tomu, že môj klient tam v podstate tú váživosť chcel mať, hej, tú maximálnu váhu, tak ja ju tam v podstate môžem zobrazovať ako atribút. Hej? To znamená, že mám nejaký názov tej váhy, dám si pomlčku a tam si dám, že do 200 kg, hej, alebo do 200 nejakej jednotky. A s týmito atribútmi sa dajú robiť rôzne podobné veci, ale je to asi ideálne premýšľať pri stavbe toho webu. O tom uvažovať. No a teraz sa vrátim ešte k tej schéme. Tam bol ten štandardný profil, v ktorom je to natypované relatívne samo sebou. A vy to potom v tých vlastných content typoch môžete vytvoriť pomocou UI, ktoré z môjho pohľadu až tak moc dobre nefunguje, alebo nám nefungovalo v nejakej verzii 8.1. A prešli sme k tomu, že vlastne to robíme v tom configuration managemente. Ak si v podstate nájdete nejaký mapping z toho štandardného profilu, tak ho v podstate len môžete skopírovať a vytvoriť z toho vlastný content type. Výhoda toho configuration managementu je tá, že v podstate tu sem môžete dávať aj nejaké dynamické záležitosti. Na tomto webe konkrétne sme to ešte zatiaľ nerobili, ale ak vlastne si tam chcete dať hviezdičky, tie, čo sme tam videli v tom výsledku, tak myslím, že Drupal 8 toto ešte zatiaľ nevie robiť v súvislosti s tou schémou, ale vy z tohoto mapovania si viete priamo zavolať tú funkciu, ktorá vám tie hodnoty do toho dohodí. Hej? To znamená nejaký priemer hodnotenia a počet hodnotiacich ľudí. Hej? V tom štandardnom profile je vidieť, že sú tam funkcie, ktoré sem dohadzujú dátum vytvorenia, možno nejakého usera a podobne. Tuto zase preskočím k úplne niečomu inému. A to je to, že možno dosť často ľudí sa pýta, že akým spôsobom tvoriť URL adresy a jak čo nejaké redirekty a či to treba proste presmerovávať aj pri zmene toho webu a podobne. Tak tu som si len vytvoril také upozornenie, že častokrát je taká otázka, že ako by tá URL adresa mala vyzerať. Z môjho pohľadu by mala vyzerať akokoľvek, ale ak tam je nejaký folder, to znamená, že mám nejakú doménu, lomeno niečo a lomeno napríklad ten konkrétny content, tak to lomeno niečo by malo mať nejakú existujúcu stránku, napríklad zoznam tých contentov. Častokrát vidím, že niekto tam dá lomeno nejaký content type napríklad, lomeno môj obsah a tá adresa toho content typu v podstate nemá svoje žiadne výsledky, hej.
tak toto není úplne že ideálne a bolo by fajn, keby tam boli existujúce foldre. K tomu, ako nastavovať pad auto, vám asi nemusím proste nič vysvetľovať, to je asi celkom logické. My na každom webe používame modul Redirect, ktorý v podstate v Drupale 8 už funguje celkom spoľahlivo. Tam hore som dal len takú malú ukážku, že ako vlastne sa tam pridávajú nejaké manuálne redirecty. A v tej spodnej časti je nastavenie automatických presmerovaní. A takisto, ak niekto poznáte z minulosti modul Global Redirects, tak v podstate v Drupale 8 toto rieši modul Redirect. Toto nastavenie som tam dal preto, lebo v niektorých verziách Drupal 8 som sa stretol s tým, že to nebolo defaultne nastavené. Ak použijete Drupal 8.3, tak to máte presne takto nastavené a bude vám to fungovať tak, že automaticky po zmene nejakého kontentu sa vám vytvorí redirect na ten starý. To znamená, že nemusíte zaťažovať nejakého editora tým, aby to nemenil, nemusíte v podstate sa zaoberať tým, aby to nejako ručne presmerovával. Modul Redirect vám to urobí automaticky. A čo vlastne defaultne nefungovalo, je ten Global Redirect, že ak máte na webe, teda všetci máte na webe asi aj tie strojové adresy, to znamená node, lomeno, nejaké číslo, tak vlastne je dobré mať nastavené automatické presmerovávanie tohoto do reálnej URL adresy. A táto spodná časť vám to zabezpečí. No, a toto je... Predpokladám, že asi väčšina z vás používa nejaký modul, že metatagy. Tento screen je o dvoch veciach. V prvom rade, ak sa dostanem k nejakému Drupalu, tak nevidím, že by boli vôbec nejako nastavené. Tieto veci sa väčšinou len zapínajú. Veľa ľudí má pocit, že ak používam tento systém, tak ten je dobrý pre SEO, lebo sa to tak hovorí. Hovorí sa, že WordPress je dobrý pre SEO, alebo že Drupal je dobrý pre SEO. Ono v podstate akože má to svoje výhody, hej. Napríklad ten Drupal už má nejakú štruktúru toho templateu alebo toho HTML kódu, ktorú vypisuje, ak to teda vo vlastnej téme úplne nezmeníte. Čo oproti vlastným systémom je celkom výhoda. Ja som videl veľa, alebo robil som audit na veľa vlastných systémoch a väčšinou to funguje tak, že oni v podstate si len dajú HTML5, hlavičku dokumentu a všetko ostatné proste zostáva po starom, žiadne headre, footre, artikle, navigácie, nič tam proste není poznačované. Toto vám Drupal robí automaticky, ale veľká výhoda teda Drupalu je podľa môjho názoru aj v tom, že používa tie fieldy a používa tie content typy naprieč. To znamená, že vy si môžete zmeniť, tuto som dal akože ten príklad, napríklad z toho tuším question, že môžete si dať, že vaša otázka dvojbodka niečo, ale akurát včera ma napadlo, že možno v tom description by nebolo zle zobraziť priamo tú odpoveď. A toto sú veci, ktoré vám Drupal zabezpečí. Je fajn, napríklad aj v tom title, to môžem, možno zopakujem, ale že je fajn aj v tom title si natypovať to, čo chcete. Ak vlastne vytvoríte nový web a tieto veci dobre natypujete, tak relatívne vám to SEO už nejakým spôsobom začne fungovať. My keď robíme vlastne nejakú SEO správu, tak neviem, či to tam aj bude. Má to aj nejakú stratégiu, hej, že najprv sa snažíme získať čo najlepšie pozície vo výsledkoch vyhľadávania. Tie nám čiastočne niečo zabezpečia, ale potom potrebujeme zvyšovať mieru prekliku. Hej. To znamená, že aby tí ľudia aj na to klikali, keď je to v podstate na tom nejakom treťom mieste, to nám čiastočne môžu zabezpečiť hviezdičky, ktoré sme videli predtým.
ale nie všade je vhodné ich dávať. To znamená, že ak vy dynamicky nastavíte tieto parametre dobre, tak v tom popise napríklad sa vám bude zobrazovať niečo, čo toho človeka môže zaujať a nemusí sa tam zobrazovať len prvý nejaký nezmysel z tej stránky alebo prvý nejaký nezmysel, ktorý tam je. No a samozrejme v tom title, ten je pre SEO veľmi dôležitý. Do toho title, keď nadspäte proste to, čo tí ľudia hľadajú, tak máte v podstate jednu vec dosť odbavenú. Tak ako vidíte teraz ten title vypísaný, tak to je absolútny štandard, tak to používajú asi všetky CMS-ka, ale Drupal má práve tú výhodu, že môžete využívať rôzne tokeny z tých atribútov a môžete vlastne ten title obohatiť niečím iným. Hej? Alebo napríklad môžete tam zobraziť aj kategóriu a čokoľvek iné. V tej ľavej strane, neviem, kto poznáte tento screen z tej ľavej strany, kto ste toto už videli, môžete zdvihnúť ruky, že kto viete, že čo to je? Nevie nikto. Toto je, takto vyzerá vo WordPresse typovanie metatagov. Je to skvelé a Drupal v podstate má na to modul, ktorý sa volá, úplne hore je to napísané, Real-Time SEO for Drupal. Ak používate modul MetaTag v Drupale, tak ten je taký užívateľsky nemoc prívetivý, to znamená, že máte tam v podstate nejakú možnosť to meniť už priamo, toto sa jedná priamo v príspevkoch, hej? Máte nejakú možnosť priamo v tých príspevkoch to meniť, ale pre tých užívateľov to není akože možno úplne super, že si rozklikne nejaký tab, že MetaTagy a tam má nejaký že nadpis, popis a tak ďalej. A keď máte nejakých editorov, ktorí vám editujú stránku, tak niekedy možno vysvetliť im to môže byť ťažkopádne, tak vlastne táto záležitosť je kompletne okopírovaná z WordPressu. Je to modul a on vám urobí to, že z obsahu vám zobrazí to, čo vidíte v tej vrchnej časti pod tým, že snippet preview, tak takto vyzerá výsledok vo vyhľadávaní. To nad tým je v podstate len nejaké natypovanie kľúčových slov, nemá to nejaký podstatný zmysel, má to zmysel práve pre tento plugin, aby on hľadal, že či vlastne vy používate to kľúčové slovo, ktoré ste si zadali a tak ďalej. A tam vám teda zobrazí, ako vyzerá ten snippet a pod tým máte tlačítko Edit snippet, keď ho stlačíte, tak sa vám to takto rozbalí. A tu si vlastne môžete natypovávať to, čo sa vám dostane aj tak len do toho metatagu. Akurát, že vám to ukazuje pekné, ja tu mám teraz akurát zelené, hej, ale ono to je najprv oranžové, keď je tam málo písmen, potom je to zelené a potom je to červené. A v podstate pre toho editora je to dosť také jednoduché. Ten slug, to je normálne klasická URL adresa, tu si ju môžete zmeniť a zmení sa vám to aj v tom fielde. Ja, ktorý sa zaoberám SEO optimalizáciou, tak pre mňa toto je relatívne len na to, že aby som videl, že koľko tam mám kľúčových slov. Musím sa priznať, že toto ešte nepoužívam, pretože je to celkom dosť nová vec, ale určite hlavne tam, kde mám editorov, si to dám. Ten title, ten by mal mať podľa tohto nejakých 65 slov, písmen, pardon. Z mojej skúsenosti, ak tam dáte 70, môže to byť úplne v pohode. Tie písmená sa totiž v Google nepočítajú podľa písmen, ale podľa, myslím, že bajtov. A takisto vlastne, keď by ste to mali moc dlhé, táto vec vám bude svietiť na červeno, ale Google bude zobrazovať to, čo vy hľadáte, alebo čo teda ten užívateľ hľadá, hej. To znamená, že ak by ten SEO title bol dlhý, tento, ktorý tam vidíme pre Google, a vy hľadáte Drupal SEO, tak sa vám zobrazí, že Drupal SEO pomočka cool stránky. Ak by ste hľadali Drupal prednáška, tak neviem, čo sa vám zobrazí, lebo to SEO je v strede,
Ale keby ste hľadali SEO prednáška, tak sa vám pravdepodobne zobrazí SEO prednáška pomočka kľú stránky, hej? Ale to je len taká akože bokom informácia, že vlastne dá sa ísť aj nad mieru tohoto, alebo netreba sa báť toho, ak je to červené. Ale primárne akože napríklad pre tých editorov je dobré, že takto ich nejakým spôsobom nasmerovať a až to tak neriešiť. Toto asi len tak prebehnem. V Drupale 7 fungoval nejaký modul Sitemap XML, ktorý v Drupale 8 ešte není dotiahnutý. Ja som videl, že nejaký predvčerom tam bol nejaký commit. Nestihol som to ani otestovať do tejto prednášky, že či to už funguje nejako lepšie. Ale v podstate dovtedy to nejaký progres nemalo. Dá sa to nahradiť týmto modulom, ktorý sa volá Simple XML Sitemap. To znamená, že ak od vás nejaký SEO optimalizátor bude chcieť XML sitemapu, tak môžete pokojne využiť túto na generovanie. Znova ale platí, že len to zapnúť není úplne ideálne riešenie. Videl som strašne veľa Drupal webov so zapnutým sitemap XML, ktoré do toho XML strieľalo úplne nezmysly. Treba sa trošku nad tým zamysleť a trošku tam treba naklikať, z čoho sa to bude generovať, pretože Drupal má viac možností. Môžete tú sitemapu generovať z obsahu. To znamená, že máte pri nodoch naklikané, že aby sa oni zobrazovali v tom. Dá sa to potom, ak to hen tam hore zakliknete, že obsah, tak dá sa to potom pri content typech zakliknúť, že či tento content type má vlastne do toho ísť. A potom tam máte, že custom menu link. Ak toto zakliknete, tak zase máte možnosť pri menu to zobrazovať. A práve nešťastím je to, že častokrát to býva pozaklikované všetko a potom je to tam proste kopec toho a neúplne všetko. Pretože nakoniec vám aj tak zostanú nejaké viewsy alebo nejaká úvodná stránka, ktorá sa tohoto netýka. A to je ideálne natypovať v ďalšom tabe, kde v podstate len dáte, že aká to je stránka, a to 1 alebo 0,5, to sú v podstate priority, ktoré by Google mal brať, akože neviem, do akej miery ich bere alebo nebere. Testoval som to v minulosti a je to také rozporuplné, ale je fajn to tam mať, keďže už pri ostatných to je. Častokrát sa tiež stretávam s tým v poslednom čase, že ľudia sa trápia s týmto Page Speed Insight. V prvom rade je treba povedať, že nemusí to mať 100%, hej. Mať to tam oranžové znamená, že je to už úplne v pohode, ak to nie je červené. Neviem, kto z vás toto testoval. Môžete zdvihnúť ruku, že kto z vás sa týmto zaoberal? No, takže toto asi má zmysel o tom povedať možno viac. Ťažko povedať, či sme na to úplne nejaký bomba špeciál profesionáli, ale nejak sme sa s tým potrápili vždy v rámci nejakého budžetu, nejakého klienta. Sme sa potom už niekde zastavili. Takže môžem k tomu povedať len toľko, že ak natrafíte na problém s gezipovaním, tak potrebujete to riešiť v htaccess-e. Ak vám to v htaccess-e nefunguje, treba kontaktovať správcu web servera a musí nainštalovať niektoré moduly, ku ktorým sa v podstate dosť preklikáte z týchto informácií. Čo sa týka obrázkov, tak tam je to také divotvorné, pretože Google vám nadáva za veľkú veľkosť obrázkov, ale ak idete do hĺbky týchto informácií, tak zistíte, že on vníma veľmi citlivo aj aký typ obrázku používate. Ak proste na nejaký bitmap používate PNGčko, tak sa mu to asi nebude moc páčiť. Ale hlavne, čo sa mu nepáči, sú JPEGy. JPEGy, on vie, že dá sa v nich robiť kompresia, ale z druhej strany, ak je nejaký obrázok moc farebný a Google má pocit, že tento obrázok by mohol byť PNG alebo GIF, tak on vám bude na ten obrázok nadávať skoro stále. Potom ho prekonvertujete na PNG. Mali sme napríklad taký obrázok, kde boli odfotené také farebné pilulky a oni
prakticky boli farebné, ale prakticky to bola bitmapa. A tak sme ho prehodili na PNG a Google sa to strašne páčilo, ale tento obrázok mal 2 mega, hej. Takže sme sa na to vykašľali, vrátili sme to naspäť a to nám v podstate asi za to nestojí, aby sme to takýmto spôsobom silili. Kompresiu JavaScriptov a CSS vyriešite modulom ADVAC. Neviem, či som... Pri module ADVAC väčšinou zapíname len dva podmoduly, ktoré sa týkajú tej kompresie JavaScriptu a CSS. Je ale treba povedať, že hlbším skúmaním sa dá modulom ADVAC vyladiť toho oveľa viac, ale je to veľmi individuálne web od webu. Proste, ak to na jednom webe vyladíte, nemôžete túto konfiguráciu skopírovať do druhého, lebo tam vám to už fungovať nebude. Tam máte tie veci trošku iné. Potom posledná vec, zdroje CSS blokujúce vykreslenie, je vec, ktorej rozumiem tak asi od 60 do 80%. Ak vám bude, a myslím, že aj túto... Eliminujte v obsahu nad okrajom kód JavaScript a CSS, to je v podstate ono. Jedná sa tam o to, že ak užívateľ v podstate napríklad na mobile si zobrazí vašu stránku a má sa mu načítať celé CSS a celý JavaScript, tak v podstate naloadovanie tej stránky trvá dosť dlho, tak Google by chcel, aby ste v podstate tento kód načítavali nejakým spôsobom skôr. Je tam ešte jedna vec, ktorú v podstate my máme vyladenú a tak tu není napísaná a ja som ju ani nespomenul. A ja práve neviem, ktorá z nich má aký vplyv na čo, ale mali sme, a to bolo ešte v Drupale 7, mali sme nejakú slideshow, ktorá mala v podstate zvlášť separátne CSS-ka. A keď som skúsil, a táto slideshow v podstate bola, tieto CSS-ka boli až za všeobecnými CSS-kami, a keď som tie CSS-ka z tej slideshow vymenil, stačilo vymeniť jej poradie, a tieto hodnoty sa dosť zlepšili, ale teraz si nie som istý, či to bola hodnota CSS blokujúce vykreslenie, alebo to bola iná hodnota, ktorá je tu ešte dosť taká podobná. Ale jednoducho, týmto sa treba zaoberať, toto není, že samé o sebe. To je vec, ktorú si treba naštudovať a je to možno na zvláštnu prednášku, ktorú by som asi ja neprednášal, lebo až tak do hĺbky som nešiel. K obrázkom asi len krátko. Viac alebo menej sa to Drupalu týka aj netýka, to znamená, že v poslednom čase je naozaj skvelé zaoberať sa v seoptimalizácii aj obrázkami. Názov obrázku, to znamená niečo .jpeg, je tiež dôležitý. Ak máte veľmi máte veľmi silnú konkurenciu, tak týmto sa naozaj oplatí zaoberať. Zistíte to veľmi ľahko, keď v podstate chcete zistiť, že do akej miery toto súvisí s výsledkami vyhľadávania, tak si dajte výsledky vyhľadávania vášho kľúčového slova v obrázkoch a pozrite sa, ako tam vyzerajú tie súbory. A buď tie súbory majú ten názov v doméne, alebo ho majú v názve súboru. Tie, ktoré sa tam zobrazujú niekde na začiatku. Takže dá sa to v podstate takto veľmi jednoducho overiť, že aký to má význam. Keď meníte tie súbory, tak v podstate je dôležité vždy presmerovať starý na nový. Aktuálne HTXS je tam napísané preto, pretože v Drupale 8, žiaľ Bohu, v redirecte toto nefunguje. Robí to tam veľmi divný redirect na nejaký súbor v nejakej, neviem kde. Je super použiť aj sitemap pre obrázky, ak v podstate vytvoríte nový web a chcete, aby sa vám rýchlo naindexovali tie obrázky, tak je to tam super mať. Je to zas ďalšia vec, ktorá znova v Drupale 8 žiadna sitemap zatiaľ nerobí. Dá sa to vygenerovať veľmi jednoducho niekde na nete. Žiaľ Bohu, ale to potom nie je aktualizované.
Je treba ale k tým sitemapám povedať, že vy tými sitemapami dávate Google najavo, že nejaký obsah existuje. To znamená, ak vy nejakú sitemapu si uložíte na web, sitemapy sa ukladajú do minulosti sa tomu hovorilo Webmaster Tools, teraz je to Google Search Console, pravdepodobne to poznáte, alebo aspoň niektorí, väčšina z vás. Ak vlastne tú sitemapu tam uložíte a Google vám to naindexuje, tak není žiaden problém s tým, že by ste tú sitemapu napríklad vymazali a tie stránky by sa stratili z vyhľadávania. On ich proste už raz našiel a on ich potom už bude chodiť kontrolovať a oni budú existovať. To znamená, že ak na začiatku chcete tie obrázky tam nejakým spôsobom naliať, tak môžete tam si tú sitemapu vygenerovať, hodiť ju do toho Webmaster Tools a po určitom čase ju vymazať, keď si poviete, že už to není aktuálne. No a robili sme aj nejakú case study, alebo teda nie case study, alebo robili sme aj nejaký projekt, kde sme optimalizovali PDF súbory. Je naozaj super zobrať PDF súbor, zmeniť mu názov, nahodiť mu metaúdaje a z toho PDF súboru podporovať niečo na webe. Skutočne to funguje, máme nejaké produkty v nejakom e-shope, kde vlastne bolo strašne veľa PDF súborov a užívateľia tam chodili len čítať tie PDF súbory a vôbec tie produkty nekupovali. Tak vlastne takým spôsobom, že sme tie PDF súbory poprerábali, sme dokázali dosiahnuť proste dosť veľký nárast nákupov na tom e-shope. To hore, čo je tým zeleným, je, že vlastne v Google Search konzole si môžete napríklad pozrieť aj, koľko vyhľadávaní ide na obrázky na webe. Toto len tak v rýchlosti. Robili sme migráciu nejakého WordPressu na Drupal. Toto vám chcem ukázať, že ak sa tomuto povenujete poriadne, tak skutočne sa nemusíte bať toho, že by Drupal bol nejaký horší ako WordPress. To, kde je tá gulička úplne hore z toho Analyticsu, je chvíľa, keď sme to prehodili na Drupal. Z môjho pohľadu Drupal má viac možností ako WordPress. Neznamená to, že hneď po tom, ako ten Drupal spustíte, vám pôjde krivka nejak strašne hore. Ale napríklad tu bola výhoda v tom, že v tom WordPresse napríklad tie FAQ boli v podstate na jednej stránke nejaké rozklikateľné a v Drupale sa z toho už dal urobiť content type, kde v podstate je to všetko zvlášť obsah, ktorý má svoj význam v tom vyhľadávaní. V Drupale sme mohli urobiť ďalšie content typy a v podstate ono to nabere svoj efekt ešte časom, pretože je to asi nejak mesiac alebo niečo vyššie mesiaca staré, čo sme to premigrovali. Toto sú pozície vyhľadávania. Neviem, či poznáte taký český nástroj, že Kolabim, ktorý vám ukáže pozície vyhľadávania vašej domény. A tu je vidieť, že keď sa niečo urobí, tak to takto nabopná, to znamená, že získajú sa tie pozície. Ale tie žlté, to sú pozície niekde do 20. miesta, tie modré, to sú pozície niekde do 10. miesta a tie zelené sú do 3. Ak skutočne máte pozície do 3. miesta, tak môžete očakávať veľký náraz návštevnosti. A tuto vidíte, že vám to... Tuto to bola nejaká zmena na Drupal a tuto v tej stratégii práve to nabralo tie pozície, ale tam je zase vidieť, že v tom zelenom, že stále stúpajú kontinuálne pozície na 3. mieste, čo znamená, že teraz akurát zase príde ten čas, že nabereme pozície a potom budeme môcť zvyšovať mieru prekliku. Ten posledný graf je ten, ktorý ma v podstate na tom celkom potešil, že keď si pozriete v Google Search konzole, tam sú že štatistiky vyhľadávania a web, ktorý sme premigrovali, voči WordPressu sa takýmto spôsobom zvýšila jeho rýchlosť. Neviem, či to má niečo spoločné s tým PageSpeed Insight. Ten WordPress sme v podstate aj my optimalizovali už aj predtým, preto vlastne aj tá návštevnosť stále rastie. Tam sme skôr ale robili také obsahové zmeny, ale,
agentúra, ktorá to robila pred nami, tak s tým Page Speed Insight sa tiež zaoberali. To znamená, že nemalo to úplne najhoršie hodnoty. Toto zlepšenie môže a nemusí s týmto súvisieť. V podstate toto zlepšenie pravdepodobne hovorí sa tomu, že crowd budget. A ak máte veľké weby, ktoré majú veľa stránok, tento nemá až tak strašne veľa stránok, je ten crowd budget dôležitý z toho hľadiska, že ten crowd budget je niečo, čo sa naplňa. A keď sa to ako keby preplní, tak ten vyhľadávač už takým spôsobom, rýchlým spôsobom neprechádza tie stránky a potom vlastne strácate aj na vyhľadávaní. Hej? A ak ten crowd budget, a toto pravdepodobne dosť s tým súvisí, znížite, tak je to super.